Zhruba pred týždňom sme zverejnili na našom portáli islabs.sk informáciu o súťažiacich, ktorí nastúpili na pódium UK BFF British Championships. Napísal som o tých, ktorých som vedel, že určite súťažili, a po zverejnení tejto informácie sa nám viacerí ozvali, že aj oni súťažili. Jedným z nich je Rasťo Valent. Rasťo Valent súťažil v kategórii fyzik a je to podľa mňa prvý Slovák, ktorý v men's fyzik súťažil. Rasťo, zdravím. Dobrý večer, zdravím aj ja. Bolo by dobre najprv našim návštevníkom a poslucháčom povedať, kto je vlastne Rasťo Valent. Mňa by zaujímalo, že ako si sa, Rasťo, dostal k tomu, čo vlastne aktuálne robíš, no. Odkedy si pôsobíš v Anglicku a hlavne koľko máš rokov. Kvôli tomu, že men's fyzik je určená kategória pre relatívne mladých chlapcov. Sice na Slovensku v dohľadnej dobe zrejme táto súťaž nebude, ale mohol by si byť a určite aj budeš motiváciou pre tých, ktorí by chceli vo fyzik súťažiť. No takže moje meno je Rasťo Valent, mám 26 rokov a vlastne už žijem v Anglicku, už som tu, už tam nejaký 6 rok sa mi zdá. Uh-huh. A vlastne závodil som v naturálnej kulturistike a vlastne stále mám rád kulturistiku, lenže nakoľko som si zranil aj nohu, viac menej klop, takže som nemohol dať trénovať nohy, tak jak by som chcel, a vlastne otvorila sa aj táto nová kategória fyzik, ktorá sa mi veľmi zapáčila. A som povedal, že vlastne, že to vyskúšam, že prečo nie, a tak zatiaľ to zadarilo, tak uvidíme, že ak to pôjde ďalej. Ako vyzerala súťaž na British Championships, myslím súťaž v kategórii men's fyzik, mňa vyzerovalo, koľko bolo súťažiacich v kategórii? Ježiš, tak to bolo strašne nabité, lebo tu je táto kategória veľmi populárna. Vlastne ja som sa nominoval na West Midland Championship, kde som sa vlastne kde som vlastne dostal tretie miesto. Uh-huh. Ale dostal som tretie miesto, tam bolo okolo 40 ľudí, tam bolo na pódiu v mojej kategórii, čiže to pokladám za veľký úspech. A vlastne potom som postupil o 2 týždne, vlastne bolo hneď toto British Championship. Uh-huh. A v mojej kategórii tiež bolo okolo nejakých 30-35 nabitých chalaňov. Takže tiež to bolo veľmi akože obsadené. Uh-huh. A už tí chalani, akože musím povedať, vyzerali všetci tak, že super. Takže a vlastne chcem aj povedať, že vlastne tým, že som bol v druhom vyvolávaní, som skončil v prvej desiatke. A vlastne dneska aj môj priateľ mi oznámil, že som sa vlastne tým nominoval na Arnold Classic na budúci rok, čo pokladám za veľký úspech, čiže to bol vždy môj sen vlastne zavodím na tomto Arnold Classic, takže uvidíme, že ak to sa bude ďalej vyvíjať. Mm-hmm. Zajtra mám ďalší ťaž, no prosím. Ja som chcel povedať to, že zhrniem to pre tých poslucháčov, aby vedeli, aké sú pravidlá v Veľkej Británii, čo sa týka súťaženia. U nás na Slovensku to je tak. To sa prihlási, ide na majstrovstvá Slovenska, súťaži. V Anglicku je kvalifikácia. Viem, že existuje niekoľko kvalifikačných súťaží a tak, ako si povedal, Rasťo, prvý traja majú postup na British Championships s tým, že upozorňujem ma, myslím, že Lukáš Gabriš, že úspešní súťažiaci z minuloročného British Championships majú priamy postup. To znamená, že v konečnom dôsledku dostať sa na British Championships už je veľký úspech a ty si tam súťažil. Takže oceňujem to. Poďme rozprávať o tom Arnold Classic. Ty si spomenul túto prestížnú súťaž. Zrejme sa jedná o Arnold Classic v Kolumbuse, alebo mal si na mysli Arnold Classic v Európe, v Madride? V Európe. Zdá sa mi, že to bude v Madride. Takže v Európe to bude určite. Skvelé, čiže my sa tam určite uvidíme. Ďalšia otázka súvisí, z akého budeš súťažiť? Z toho dôvodu, že viem, že za Anglicko alebo za Veľkú Britániu súťažia aj zahraniční súťažiaci. Čiže budeš súťažiť za Anglicko alebo za Slovensko? Ja, tak toto je ťažká otázka. Ale za Slovensko by som radšej súťažil. Tak uvidíme, ako dopadne tvoje nestretnutie, ale mailová komunikácia so Saxtom, z toho dôvodu, že viem, že Saxt neplánuje v najbližšej dobe podporovať men's fyzik. Je však pravdou, že ty súťaží v rámci IVB, aj keď v inej krajine, takže verím, že tá komunikácia bude úspešná. Zaujímalo by ma, akým spôsobom si sa pripravoval na túto súťaž? Ja aj takto, vlastne na British Championship ja už som bol pripravený, keďže vlastne toto už idem tretiu súťaž v poradí, lebo ja som skončil to West Midland Championship
a hneď na 2 týždne vlastne bolo tento British Championship a hneď na, na 2 týždne ide tento Londýn, čiže vlastne toto bude tretia akože v postupke súťaž. Takže ja už som bol vlastne pripravený na ten British Championship, ale keď na ten West Midlands, na to som sa pripravoval nejakých 5 týždňov, sa mi za 7 alebo 6, 6-7 týždňov. Teraz som sa není istý. A tak som pritvrdil, ten 5. týždeň som tak pritvrdil dosť. Rozumiem. Naturali sú povestní tým, že majú skvelú formu, oni sú vlastne takí vysekaní, nemajú toľko svalov ako nenaturali, ale tá forma je veľmi dobrá. Zrejme predpokladám aj ty si mal veľmi dobrú formu. No tak v tomto, vlastne na tom stage som určite nebol nepatril medzi najvyšších, teda najväčších ešte, ale formou som bol ako, myslím, že dosť dobre pripravený. Myslím si, že bol som spokojný so svojou formou. Nebolo to, určite musím priniesť ešte na budúci rok tie objemy, bo súťažil som vlastne v tej akože vysokej kategórii, lebo men's physique je rozdelené na dve kategórie, na to, na tých akože kratších chlaňov a na dlhších. A vlastne som súťažil tie dlhšie a mal som vlastne 80-81 kg, čiže na budúci rok by som chcel pribrať nejaké tie 4 kg, takže uvidím, ako sa to bude dariť. No, podľa mňa je to reálne. A čo sa týka men's physique, úprimne priznám sa, ja tú kategóriu veľmi nesledujem. Samozrejme, fotíme ju, ale nepoznám detailne pravidlá. Vy ste tam obmedzení nejakou váhou? Je tam nejaký pomer výška váha ako pri klasickej kulturistike? Alebo je to úplne jedno? To znamená, že prijete tam s akokoľvek váhou a môžete súťažiť? Ako to tam je? Ten men's physique to je vlastne o tom vlastne hľade, čiže musíte tam prezentovať také nejaké akože plážové telo, kvázi. Není to tam nejak ohraničené váhou, ale nemôže to vyzerať typický kulturistický hlad. Skôr by som povedal, že vlastne to men's physique, to je tej idea tej kulturistiky 40 rokov dozadu vlastne, keď tí kulturisti ešte vyzerali takí, boli viac estetickejší, viac menej. Takže musíte ako tak dobre vyzerať. Je tam viac tých vecí, čo sa hodnotí, celkový výzor, aj pripravenosť, takže asi tak. Rozumiem, čo sa týka tej svalovej hmoty, súhlasím. A boli sme teraz v Mongolsku v kategórii juniorov, junior men's physique, súťažil chlapec z Rumunska a bol vo veľmi dobrej forme, ale skončil na druhom mieste a vlastne rozhodcovia mu dali taký nejaký feedback, OK, bol si dobrý, ale tej svalovej hmoty máš príliš priveľa. Proste on bol príliš muskulatúrny, bolo to viac do kategórie klasická kulturistika ako do men's physique. Men's physique sú známi tým, že súťažia v šortkách a tie postoje sú také nejaké špecifické. Nebol pre teba problém odprezentovať sa na tom pódiu? Viete čo, ja som chodil do Panther Gymu, ako to je taký jeden gym, čo sa špecializuje na tieto pózingy a takto. Čiže oni ma tam vlastne mi pomohli s pózovaním. A nebol to nejaký problém, ale to je vlastne o tej prezentácii, že musíte tak vyzerať naturálne, že proste musíte sa usmievať a musíte také, nemôžete tam tak zatínať tie tvary v tej kulturistike, ale je to skôr také niečo, jak by som to povedal, že taký model v kulturistike, alebo ja neviem, jak by som to presne opísal. Čiže ako ten napríklad ten Ryan Terry, neviem, čo poznáte, vyhrá ten Arnold Classic. Čiže on tiež bol na tom British Championship po Arnold Classic, jak to vyhral. No a on je taký typ chalania, teraz bol vlastne na tej cover stránke toho Masco Fitness, že tak nejak by mal vyzerať ten fyzik závodne. Takže čo sa týka budúcnosti, to by ma zaujímalo. Spomenul si, že možno by si štartoval na Arnold Classic. Do Arnold Classic máš ešte nejaké plány súťažné? 22. júla vlastne som bol pozvaný na takú jednu súťaž, čo organizuje tu taký pán, tiež to je akože pod UKBFF. Takže tam by som si chcel tak otestovať formu. A ja zmenej sa chcem sústrediť na tvárnosť klasy, teda keď sa to ešte, keď sa mi to potvrdí, teda že na 100% idem, tak chcel by som sa sústrediť na túto jednu vec. To je taký môj sen, vlastne to vyhrať tam, alebo spraviť tam to moje najlepšie, čo bude môcť. No, skvelé rozhodnutie, kvôli tomu, že na Arnold Classic v Madride budeme aj my, čiže vlastne budeme sledovať aj tvoje vystúpenie. Chceli by sme prísť aj budúci rok v
tomto roku to nevyšlo, lebo sa nám križovali súťaže z EOS Pro, ale chceli by sme prísť aj budúci rok na British Championships. Bavili sme sa o tom s Williamom Tiernym, ktorý je prezidentom UK BFF. Takže, či budeš súťažiť v Madride, ale opäť v Anglicku, uvidíme ťa, prinesieme nejaké informácie o tebe aj prostredníctvom našej webovej stránky. Posledná otázka, raz čo, odkiaľ ty si? Z ktorej časti Slovenska? Ja som z Petržalky, z Bratislavy. Tak, myslím, že Karolina Bodková je takisto z Bratislavy. Karolina zvíťazila v kategórii Body Fitness do 163 cm na British Championships. Ja verím, že budeš pokračovať alebo nasledovať ju. Ona je síce trošičku staršia, ale je rovnako úspešná. Ja som bol vlastne s jej priateľom, som bol na pódiu, som si uvedomil. Tak, spomínala mi, že ona žije s priateľom z Litvy a že obidvaja sa pripravovali na súťaž. No. Ja som sa zabudol opýtať, ako dopadol priateľ, ale dúfam, že si ho porazil. On bol, tuším, že v top prvej šestke sa mi zdalo, takže nepoteším vás, ale... No, tak nevadí. Viete čo, ono to je strašne taký názor, že stále vás niekto hodnotí a hovorím, že všetci tam vyzerali super na tom pódiu, takže viete. Som rád, že som tam bol, že som sa zúčastnil, takže bola to len moja druhá súťaž akože v tejto fyzik kategórii, takže uvidím, čo prinesie ďalší rok. A bolo to strašne náročné, lebo aj to cestovanie to bolo úplne až v Yorkshire, čiže bolo to vzdialené nejakých 6 hodín odo mňa tým vlakom, takže priateľko, bolo to veľmi ťažké, akože to cestovanie, hotel zobrať si deň predtým, čiže bolo to dosť také náročné, by som povedal. Aj finančne určite. Bolo to vyčerpajúce, o to väčší je úspech, že si bol vyvolaný v druhom porovnaní. Ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal Rastia Valenta, v podstate prvého Slováka, ak sa nemýlim, ktorý súťažil v kategórii Men's Physique, raz čo súťažil na UK BFF British Championships 2013. Ďakujem pekne raz čo za rozhovor, držím prste, nech sa darí. Ak by si mal cestu na Slovensko, skús mi prosím ťa napísať mail, ak budeme v blízkosti Bratislavy, rád sa s tebou stretnem. A v podstate my sme z východu, ale obetovali by sme ten čas a prišli by sme za tebou. A natočili by sme nejaké video, posunuli by sme informácie o tebe k nám na web, aby ľudia vedeli na Slovensku, že aj Slováci, ktorí pôsobia v Anglicku, sú úspešní v kulturistike, fitness a aj v kategórii men's physique. Ďakujem pekne za rozhovor. Všetko dobré. Ďakujem aj ja veľmi pekne za rozhovor a pozdravujem všetkých, čo majú radi fitness a kulturistiku celkovo. A ďakujem ešte raz. Dobrý večer. Dovidenia.